Tak myslím, že moje ambície sa naplnili, lebo som chcel dopadnúť lepšie ako minulý rok. A minulý rok som bol štvrtý v 80-ke, ako aj v spojenej kategórii do 80 vyhlásený. A teraz som bol v zlučenej kategórii druhý a v 80-ke prvý, takže som spokojný. Tak úroveň myslím, že je veľmi dobrá, čo potvrdzuje vysoký počet prihlásených pretekárov. Takže je to určite kvalitná súťaž, ktorá na Slovensku nemá obdobu. Z môjho pohľadu bola táto príprava najjednoduchšia. Dieta bola krátka. V podstate nie som kulturista, neživím sa tým, nie som profesionálny kulturista, mám iné starosti, mám školu, aj pracovné povinnosti, takže je to v podstate moje hobby a venujem tomu adekvátny čas. Tak chcem pribrať nejaké svaly, samozrejme na vrchnú časť tela, a keď sa to podarí, tak sa ukázať vo vyššej kategórii.